Dňa 7.1.2014 sa v gymnáziu Dubnici nad Váhom uskutočnilo otvorenie Champion klubu, ktoré organizátori zahájili prvým tréningom. Takže Champion klub je klub alebo spoločenstvo ľudí, ktorých baví šport, ktorí sú priaznivci pohybu, radi sa smejú, majú dobrú náladu a chcú spraviť niečo pre svoje zdravie. Rozhodli sme sa, nakúpili sme načinie, obvolali pár ľudí, spravili fanpage na Facebooku a dneska sme to otvorili. Myšlienka týchto tréningov je hlavne spojiť čo najviac ľudí dokopy, aby si dokázali dať dobre do tela, aby podporili vlastné zdravie, spravili niečo pre seba, vylepšili svoj životný štýl, nesedeli za Facebookom, ale zdvihli zadky, prišli to odmakať. Trénujeme v útorok o 6:00 a v piatok o 5:30 v gymnáziu Dubnici nad Váhom v malej telocvični. Keď nás bude viac, tak budeme trénovať vo veľkej telocvični. Pripravené sú TRXy, tešia sa na teba kruhy, fidlopty, barpisy. Každý mesiac máme pre vás pripraveného jedného alebo dvoch špeciálnych hostí. Vždy to bude nejaký šampión v svojom obore. Pre mesiac január máme pripraveného šampióna v boxe, majster Slovenska Dominik Dolinaj, takže ten nám určite otrénuje minimálne jeden tréning v mesiaci január. Obmedzenia sú jedine lenivosť, ináč ti nič nebráni za nami prísť. Či si chalan, alebo dievča, alebo starší človek, môžeš v kľude prísť, radi ťa privítame. Každý prvý vstup máš zadarmo a ďalšie vstupy sú spoplatnené sumou 2 €, čo je vlastne iba na jontové nápoje, ktorých môžeš vypiť koľko chceš cez tréning a upratovačku a prenájom haly. Dobre, ďakujeme a veľa šťastia.